Dobrý deň. Rád by som dnes niečo povedal o zákone o preukazovaní pôvodu majetku. Tento zákon parlament prijal na základe mojej iniciatívy už v roku 2005. Bol to osobitne efektívny zákon a mnohí poslanci si uvedomili, za čo zahlasovali, až keď si ho prečítali. Ústavný súd mu však prakticky okamžite pozastavil účinnosť a neskôr zákon označil za protiústavný. Vláda si dala do svojho programu záväzok, že urobí všetko preto, aby zákon o preukazovaní pôvodu majetku nadobudol opätovne účinnosť. Z tejto komplikovanej právnej situácie sa môžeme dostať len prijatím malej novelizácie ústavy, ktorá vytvorí ústavnoprávny základ pre opätovné prijatie zákona o preukazovaní pôvodu majetku. Zjednodušene povedané, štát musí mať ústavnú možnosť siahnuť na nelegálny majetok alebo nelegálne príjmy. Vláda sa 13. januára okrem novelizácie ústavy bude zaoberať aj návrhom zákona o preukazovaní pôvodu majetku. Ide s určitými zmenami o obdobný zákon, ktorý sme už prijali v roku 2005. Vychádzame z toho, že k jeho obsahu, aj keď bol vyhlásený za protiústavný, sa môžeme vrátiť za predpokladu zmeny ústavy Slovenskej republiky. Zákon o preukazovaní pôvodu majetku musí mať spätnú účinnosť. A je jedno, či to bude od 1. januára 1990, alebo či nebude vôbec limitovaná. Zákon musí značnú časť dôkazného bremena preniesť na fyzickú alebo právnickú osobu, u ktorej je podozrenie, že jej majetok významne presahuje jej príjmy. Musí však ísť o podozrivý majetok minimálne v rozsahu 300 000 eur alebo až 450 000 eur, pretože aj túto alternatívu budeme posudzovať. Pokiaľ na súde v civilnom konaní, ktoré začne prokurátor, osoba neuniesie toto dôkazné bremeno a nevysvetlí pôvod svojho podozrivého majetku, súd rozhodne o jeho prepadnutí prospech štátu. Bez týchto podmienok nemá prijatie zákona žiadny význam. Zákon by bol neefektívny a nepoužiteľný. Zákon je nastavený len na extrémne situácie. Bežní ľudia nemajú žiadny dôvod sa obávať z jeho zneužívania. Návrh napríklad vylučuje anonymné podania. Rovnako potvrdzuje zodpovednosť štátu za škodu, ktorá by mohla byť nesprávnou aplikáciou zákona v praxi niekomu spôsobená. A aj samotná minimálna hodnota podozrivého majetku 300 000 až 450 000 eur vytvára záruky, že bude používaný len vo výnimočných prípadoch. Uvedomujem si, že na prijatie zmeny ústavy je treba minimálne 90 hlasov. Pokiaľ sa nespoja hlasy koalície a opozície, zmena nemôže prejsť. Iná cesta, ako sa k zákonu o preukazovaní pôvodu majetku dostať, však neexistuje. Nemôžeme obchádzať právomoci Ústavného súdu Slovenskej republiky, ako navrhujú niektorí opoziční poslanci, keď chcú schváliť zákon o preukazovaní pôvodu majetku, ktorý bol vyhlásený za protiústavný ako ústavný zákon. Nechcem robiť ani žiadne predpovede, aká je šanca tejto legislatívnej iniciatívy. Koalícia, keďže ide o záväzok z programového vyhlásenia vlády, by za ňu hlasovať mala. A verím, že tak urobí minimálne aj časť opozície. Uvedomujem si aj riziko, že opätovne schválený zákon o preukazovaní pôvodu majetku, pretože bude mať formu obyčajného zákona, opäť niekto napadne na ústavnom súde. Ale to nám nemôže brániť v tom, aby sme tento pokus nezopakovali.